Milujem míňať peniaze na parfémové vzorky a stále hľadám niečo zaujímavé. Tak sa poďme pozrieť, čo som kúpila teraz. Novinka od Thomas de Monaco, Louis St. Hayes je lesná jahodka, tuberóza, cukrová vata. Je to vzdušné, ľahké, veľmi pekne spravená jahoda. Ak máte radi jahody a tuberózu, určite sa to oplatí vyskúšať. Aktuálne vyhľadávam všetky parfémy s mandľou. Profumum Roma Confetto je sladká kandizovaná mandľa s vanilkou, anízom a pyžmo. Ja som si to zamilovala, hneď som si ten parfém objednala a ešte som aj na ňom ušetrila, keďže som kúpila nepodarený blend buy od zákazníčky. Ďalší skvelý úlovok, ktorý som hneď musela kúpiť v plnej veľkosti, je Camellia K od Elaka. Je kvetinky, krvavý pomaranč, rúže, je to sladké, je úplne taká žuvačková tuberóza, je to prenikavé, vydrží to celý deň a aktuálne to nosím najviac. Ormae Livre Nuit je neskutočne dobré. Sladké šťavnaté mango, nektarinka, passion fruit, mlieko a celé zmiešané s vanilla powder od Mathieu Premier. To je dokonalé a určite to budem potrebovať na jeseň. Sonar od 2787 je veľmi zaujímavý parfém, ktorý si predstavujem na pánoch, ale je to také unisex, kde sú metalické tóny, biele kvety, korenie, je tam pivo a vonia to veľmi dobre, veľmi zaujímavo, tak čisto, ale tak inak. Toto len tak niekde neucítite a podľa mňa sa to oplatí vyskúšať. Na tento parfém som dostala hneď aj kompliment, keď som ho na sebe mala. In Love with Everything od Imaginary Authors sú maliny, citrusy, drevo, punč. Je to také šťavnaté, crazy, ovocné a veľmi zaujímavé. Dole do komentárov sa mi pochválte, čo zaujímavé ste vyskúšali v poslednej dobe a museli ste si hneď kúpiť celý parfém.